Je streda 15. maj, pripravené sú najnovšie správy. Prezident Aleksandar Vučić hovoril dnes s námestníčkou verejnej diplomacie a verejných záležitostí Spojených štátov amerických s Elizabeth Allenovou o tlakoch, ktorým čelí Srbsko a požiadal Spojené štáty, aby zvýšili svoju angažovanosť a využili svoj vplyv na zachovanie stability v regióne. Cieľom je vytvoriť podmienky na úprimnú spoluprácu a konkrétne napredovanie regiónu k lepšej a prosperujúcejšej budúcnosti. Hovorili aj o geopolitických otázkach a o posilnení bilaterálnych vzťahov. Zvažovali možnosti rozšírenia spolupráce v oblasti kultúry a vzdelávania, najmä čo sa týka rozšírenia rôznych typov štipendijných programov, výmeny študentov kultúry a vedomostí. Ďalšou témou rozhovoru bola aj podpora Srbska na jej ceste k členstvu v Európskej únii. Predsedníčka zhromaždenia Srbska Ana Brnabičová dnes s námestníčkou Elizabeth Allenovou obišla práce na výstavbe prvého srbského kreatívno-inovatívneho centra Ložionica a pri tej príležitosti podpísali memorandum o spolupráci a založení amerického centra, ktoré by sa nachádzalo v rámci Ložionice. Dohodu podpísali námestníčka Allenová s riaditeľkou kreatívno-inovatívneho centra Annou Iličovou. Ide o prvý príklad multifunkčného centra, kde sa na jednom mieste bude spájať kultúra, kreatívny priemysel, tvorba, inovácie, inšpirácie so súčasnými technológiami, vzdelávaním a hospodárstvom, vyhlásila to Brnabičová po podpísaní memoranda. Plánom je, aby sa v budúcnosti takéto centra zakladali aj v ďalších mestách Srbska. Mimoriadna správa dnes obletela Slovensko. Po rokovaní slovenskej vlády v meste Handlová premiér Robert Fico vyšiel z budovy a išiel sa pozdraviť s hrstkou sympatizantov. V tom momente sa spustila streľba a výstrely premiéra zasiahli. Oficiálne informácie ešte slovenské médiá nezverejnili, pretože incident sa stal dnes popoludne okolo 15. hodiny a polícia sa zatiaľ k prípadu oficiálne vyjadriť nechcela. Podľa očitých svedkov, jeden muž v skupine stojacich ľudí začal strieľať. Počulo sa asi 4 až 5 výstrelov, pričom asi 3 strely zasiahli 59-ročného premiéra Fica do brucha a hrude. Okamžite bol odvezený do Handlovskej nemocnice a odtiaľ ho ďalej viezol záchranársky vrtuľník. Polícia strelca okamžite na mieste spacifikovala a zatkla. Streľba sa hodnotí ako pokus o atentát. Prezidentka Zuzana Čaputová ostro odsúdila dnešný brutálny útok a zaželala Ficovi v kritickej chvíli, aby sa zotavil. Podľa neoficiálnych informácií Robert Fico je v ťažkom stave. Piatok sa v sále v Bielej budove bude konať v poradí 42. zasadnutie aktuálneho zloženia zhromaždenia obce Stará Pazova. Najdôležitejším bodom bude rebilancia rozpočtu obce Stará Pazova, kde je pripravené nové prerozdelenie financií. Výborníci sa budú venovať aj témam miestnych spoločenstiev Stará Pazova, Nové Bánovce, Staré Bánovce a Bánovce Dunaj a správe o činnosti turistickej organizácie za rok 2023. Hovoriť sa bude aj o zmene priestorového plánu obce Stará Pazova do roku 2025 a preberú aj ročný program ochrany, úpravy a užívania poľnohospodárskej pôdy na rok 2024. Vymenovaná by mala byť nová riaditeľka knižnice Dositea Obradoviťa na miesto doterajšej riaditeľky Márie Vučkovičovej, ktorej končí mandát, je navrhnutá Liliana Sekimičová. Rovnako by výborníci mali odsúhlasiť aj vypísanie výzvy na výberové konanie na riaditeľa Strediska kultúry Stará Pazova. Posledným bodom budú otázky a diskusia. Ako zverejnili z podniku Elektrodistribúcia, zajtra vo Vojke v čase od 8. do 14. hodiny bez elektrickej energie ostanú užívateľia, ktorí žijú v ulici Kočiaševič od čísla 90 a 93 po číslo 113 a 118 a tiež v ulici Nikole Pašiča od začiatku po číslo 9 a 18. Ešte jedno servisné oznámenie pre občanov Starej Pazovy. V piatok 17. mája sa bude realizovať opatrenie na hubenie lariev komárov na území našej obce. Začiatok je o 8. hodine, pôjde o postrekovanie zo zeme a používať sa bude prípravok Larva Stop Piriprox 4 kg na hektár, pričom tento prípravok nie je nebezpečný pre včely. Postrekovať sa budú okolia vodných plôch, okolo močiarov, kanálov, vodných tokov, a to v Starej Pazove, Starých Bánovciach, Belegišia, Golubinciach.
Počas jary bolo nestabilné počasie a poveternostné podmienky ovplyvňujú práce na poliach. Poľnohospodári hovoria, že sa prírode jednoducho musia prispôsobiť a svoje parcely obrábajú s prihliadnutím na to. Zároveň s úžitkovými rastlinami rastie aj burina a preto je postrek proti burinám nevyhnutné agrotechnické opatrenie, aby sa úžitkové rastliny mohli nehatene rozvíjať a rásť. Tieto práce však znepríjemňuje silnejší vietor a preto roľníci musia sledovať predpovede počasia a už pred pár dňami sa ponáhľali, aby postrekovanie urobili na čas, keď ešte bolo bezvetrie. Z toho dôvodu niekedy musia pracovať aj v noci. Zároveň s postrekmi sa robí aj tzv. Kultivácia, ktorej vietor neprekáža. Kvôli premenlivému počasiu na jar boli najväčšie problémy s klíčením cukrovej repy. Kukurica je aktuálne v dobrom stave a pozor treba dávať aj na hlodavcov. Keď vietor utíchne, bude sa pokračovať s postrekovaním a kultiváciou, lebo to prispieva k udržiavaniu vodnovzdušného systému v pôde a k menšiemu výskytu burín. Dnes sa v divadelnej sále konala súťaž s názvom Nakoľko sa vzájomne poznáme. Ide o 16. ročník cyklu kvízov, na ktorom sa zúčastnili skupiny z 32 stredných škôl vo Vojvodine. Jednotlivé kolá sa konali už v Sente, Subotici a Mužli a kvalifikačné kolo bolo aj v Starej Pazove, kde súťažilo 8 tímov. Hlavným cieľom je edukácia mladých o spoločnej histórii a kultúre rozličných národnostných menšín. Kvíz je súčasťou projektu pokrajinskej vlády s názvom Afirmácia multikulturalizmu a tolerancie vo Vojvodine. V Starej Pazove postúpili do ďalšieho kola 4 týmy z Nového Sadu, Vrbasu, Báčského Petrovca a Staropazovská ekonomická škola. Polofinále a finále sa bude konať v Novom Sade 29. a 31. mája. Medzinárodný deň rodiny sa zaznamenáva dnes, a to po celom svete. Ide o sviatok, ktorý vyzdvihuje význam a silu rodiny. Prvýkrát sa oslavoval 15. mája v roku 1994. Podľa údajov zo sčítania obyvateľov v roku 2022 v Srbsku žije vyše 1 300 000 rodín s deťmi, čo je 69% z celkového počtu rodín. Najzastúpenejšie sú rodiny s jedným dieťaťom, takých rodín je vyše 54%, 36% tvoria rodiny s dvoma deťmi a necelých 8% rodiny s troma deťmi. Pri príležitosti dnešného dňa minister pre ľudská a menšinové práva a spoločenský dialog Tomislav Žigmanov vyhlásil, že súčasná rodina čelí početným výzvam, preto je potrebné posilňovať ju, lebo je jedným z pilierov spoločnosti a zdravé vzťahy v rodine sú základom pre budúcnosť celého ľudstva. Štvrtok oblačný, bez slnka, oblaky po celý deň a teploty od 13 po 21 stupňov. Vietor zafúka rýchlosťou okolo 33 až 35 km za hodinu a to priamo z východu. No a na záver ešte meninová rubrika. Vo Vojvodine meniny dnes oslavuje Žofia, Sofia a zajtra je oslávencom Svetozár. A ten dal pomyselnú bodku za dnešnými správami. Želáme vám ešte príjemný zvyšok dňa.